Já jsem Nina. Já Emma a tentokrát robím taký challenge s gumovým matikou. Princip je hry, že každej vyberáme jedného matika. Teda a každý sa vyberá. No, každej vyberáme, ale musí uhádnuť, aké je to chutí. Tyto žižalky platia za polovicu. Áno. Takže platia za polovicu, lebo hneď vieme, že sú to žižalky, takže majú takú kyselú chuť. A musíme túto nájsť. A musíme hádať aj farby. Ale musíme hádať, či je to kofola, či je to macík a také. Hamburger a tak. Hamburgery sa rátajú za tiež polovicu, lebo vieme, že je to moc veľké. Ale musíme, keď uhádneme farbu a jaká je to časť, či to je ten vrch, stred alebo spodok, rajčina, šalát alebo to? Vrch, meso. Meso, no tak dostávame celý bod. Takže môžeme začať. Takže začínaš ty. A vyberiem ti, dobre? Musíme si vyberať na zelený matik. Toto je naša... Ne, ale ja vidím. Ja. Tuto som videla. Vidíš? Teraz už nie. Dobre, pobudeš mať vlasy aj za na to v tej kúšte. Dobre, tak. Dobre. Takže vyberáme macíka. Alebo čo to bude? Čo to bude? Až to bude. Poviem, aké sú tam zvieratka. Sú tam macíkovia, žížaly, kofory a... Nič neuvidíš. A sú tam ešte aj... No však si to daj. No? No. No. Musíme ho dať nejaké tie ruky? Aha. Aby. Takže je to macík. Dobre? Čak potom na konci. Má to oranžové farby. Takže pomaranč. Môžem sa... A ešte jedna je tá farba? Zelená. No, dobre, dajte to dole. Takže, nehovorila si pravdu. Čože? Ale matík to bol? Nie. Čo to bol? Bol to takýto kšmoulači, čo to je. Ťa pazlí. A bol to presne takáto gistá kombinácia. Jú, zelené som dohodila. Takže máš pol boda. Dobre, za mne. Ja si to sama dám. Nasadím. Takže... Dobre. Ak si myslíte, že moje smieť je blbý, tak si to myslíte len o svojej mysli, lebo keď si pomyslím, že niekto mi to povie, tak len on si môže pomysleť, že ho tak dobijem, že si pomyslel na to. No, takže. Vidím! No. Kuk! Nikto, ja sa neodvádzala. Dobre, sa geli, to je to sami. Ruky, nohy, hlavu, nože. Ruky nastav! Nie. No. Hovor. Takže je to macík. Áno. No čo je halúzové, jak to mám natesnú tú šatku. A keď hryžam, mám úplne cítim, jak sa tam šatka idú. A keď... Červená? Nie. Zelená? Nie. Oranžová? Nie. Žltá? Nie. Biela? Áno. Takže mám tiež pol boda. Au. Dobre. Dobre, takže ideš ty. Tebe to musím ja dávať a ja si to sama spravím. No vidíš. No to si len dáva. Ako viete, ja som včera mala meniny, alebo bolo Emi.
Tak proto máme těch tomatíků, lebo mě to hodí. Vidíš? Takže? Au. Čekaj. Au. Ha, tak máš zatvorené. Takže, vím, co to je. Čo? Víš, jak se to volá? To ovoce je hrozno, že čo toto je? No. A je to... Červené farby. Áno! Ale není to hrozno, ale... Akože to je ďalší pol voda, takže 2,5 voda. 1,5 voda. Aha, au, to je naučný. No. To je ten diátor. Dobre, dávaj. Dávaj! Dávaj. Dávaj! Počkaj! Hodám. Ne! No, to bolo, ani sa... Ale ani sa nevidia, čo to bolo. Ukáž, čo to... Áno, tak. Aby ste vedeli, kde ste. Aby ste vedeli, že žala. Ne. Už som zabudla, aké to bolo. Ukáž to. Čo? Že ti dávam teda. Ne. Ja by to si žala. Tu máš. Ne. No to tak. Matík? Aha. Unboxing macíkovia. Čo to mi padá do videu? Takže čaute.